Čo je? Prečo si prestal? Roza sa na mňa pozerá. Čo? Ty si videl jej ducha? Kde? Nie, Lidka, nie. Že vy si tu na stene. Bože, ty si ma vydesil. Mikinko, kašlím na fotku. Veď musíme ju tu mať kvôli babke, veď vie. Uh-huh. Mm-hmm. Láska, nehnevaj sa, ale ona na mňa tak pozerá takým prísnym pohľadom. Dobre, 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 dobre. Tak poď. Poď, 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 neboj sa. Vydrž, kým vymalujeme a potom sa akože náhodou rozbije. Aha, ty dobre si to vymyslela. Viem. Láska. Čo je zase? Tak ja mám furt pocit, že ma očami prepaľuje od chrbta. Ja sa nezmôžem na nič. Tak. Teraz sa pozera do steny a nemôže ťa nejako prepaľovať. Je to už v poriadku. Tak je to lepšie. Veľa lepšie.